Dobrý deň, vážení diváci. Už je tu 20. februára a my vás vítame v 470. vysielaní s vami a pre vás. Včerajším oslávenkyňam gratulujeme k meninám a za nami spomenieme si, že je štátny sviatok, tiež dni pracovného voľna, žiaci sa vracajú do školských lavíc, klesá počet prehliadok a pozitívnych na koronavírus a život sa točí ďalej. Zajtra je Medzinárodný deň materinského jazyka. Je to deň, keď sa viac pozornosti venúva práve potrebe zachovania materinského jazyka, lebo bez jazyka nejestvujú národy. Preto sa aj my snažíme udržiavať a chrániť si svoju reč. A jednotliví snaživci sa snažia zachovať aj ľudový oblek, takže aj dnes predstavíme jednu usilovnú a šikovnú staropazovčanku, Katarínu Folčenovú, ktorá sa venuje pleteniu kapcov a pančušiek. Nakúkli sme aj do pivnice Janka Majorského, mladého pazovského vinára, tiež do galérie Miry Brdkovej. Nevystane ani časť vyhradená pre náboženskú tematiku a skrátka toľko na úvod dnešného vysielania. Nový Sad je hlavným európskym mestom kultúry v tomto roku a práve v rámci tohto podujatia otvorená je výstava svetoznámeho sklenára Jána Zoričaka. Touto výstavou vlastne veľvyslanectvo Slovenskej republiky v Belehrade podporilo projekt Nový Sad – Európske hlavné mesto kultúry v roku 2022. Expozícia sklenených skulptúr svetoznámeho slovenského sklárskeho výtvarníka Jána Zoričáka má názov Nezabudnime. Autorovým primárnym zdrojom inšpirácie je vesmír, ktorý ho fascinoval od mladosti. Vždy sa pokúšal vykonať nezamysliteľné, predstaviť ho v malej sklenenej skulptúre a vyvolať ilúziu nekonečnosti. V niektorých z nich predstavuje aj ľudské bytosti a časť výstavy venoval dejinám našej krajiny. Túto fascinujúcu expozíciu predstavili v Novosadskej kultúrnej stanici Svilara. Jána Zoričáka ako unikátneho svetového umelca v oblasti skla poznám skutočne už niekoľko dekád. A naša spolupráca začala 25-30 rokov späť, keď som pôsobil ako diplomat v Ženeve. Vzhľadom na skutočnosť, že on má svoju dielňu síce vo Francúzsku, ale blízko Ženevy. Tak ako sa Slováci spájajú a komunikujú vo Vojvodine, v Srbsku, tak aj Slováci v iných krajinách sa snažia spájať, rozprávať, tak som sa dostal k tomu umelcovi. No a keď som videl jeho diela, jeho unikátnosť tvorby, tak sme sa dohodli, že skúsime niečo zorganizovať. Takže v danej súvislosti sme zorganizovali viacero výstav. Následne, a keď Slovensko malo predsedníctvo v Európskej únii, som mu pomáhal zorganizovať výstavy v ďalších krajinách celého sveta. Takže naša spolupráca sa rozbehla, ako vidíte, dnes pokračuje. Vlastne jeho tvorba je stále prepojená na nejaký motív. Tieto diela, ktoré tu vidíte, majú prepojenie na históriu Srbska. A toto je také vyjadrenie, že stále jeho natkne nejaká myšlienka a tu sa snaží pretaviť do skla. Výstavu realizovali v rámci projektu Nový Sad – Európske sídelné mesto kultúry 2022. Heslo tohto projektu je Za nové mosty a táto expozícia symbolizuje spoluprácu a priateľské vzťahy Slovenska a Srbska. Kada se pomene ime i prezime Jan Zoričak. Autor tejto výstavy Jan Zoričák nie je tu v Novom Sade spolu s nami fyzicky, ale vďaka svojim vrcholným dielam. Myslím si, že sem aj patrí do sídelného mesta kultúry. Je mi veľkou cťou byť dnes v spoločnosti veľvyslanca Slovenskej republiky, našej priateľskej krajiny Fedora Rosochu. O realizácii tejto výstavy sme sa dohodli pri príležitosti návštevy veľvyslanca Mestskej radnice, kde sa stretol s primátorom Milošom Vúčeviťom. Autor tejto výstavy je veľmajster tvorby v skle a niektoré jeho diela hovoria aj o utrpeniach v Juhoslávii v 90. rokoch, čo tiež svedčí o našich vzťahoch. Výstavu sme zorganizovali v tomto kultnom kultúrnom priestore, lebo si to autor zasluhuje. Ale aj naše mesto si zasluhuje takúto kultúrnu udalosť. Táto výstava je jednou z 1400 kultúrnych podujatí, ktoré realizujeme do konca roka v našom meste, Európskom sídelnom meste kultúry.
Čo sa týka kultúry alebo kultúrnej spolupráce medzi Košicami a Novým Sadom, teší ma, že tieto dve veľké mesta, druhé najväčšie mesta na Slovensku a v Srbsku, spojili síly a boli ochotní sa, hlavne Košice, podeliť o svoje skúsenosti, čo sa týka organizácie kultúrneho mesta. A teším sa, že tá spolupráca, ktorá bola potvrdená na najvyšších aj politických úrovniach, či už v Srbsku, ale špeciálne vo Vojvodine, tu v Novom Sade, bola úspešná. Čo sa týka ďalších podpory, ja sa budem snažiť, aby nielen v rámci Nového Sadu, nielen v rámci Vojvodiny, ale v rámci celého Srbska počas môjho pôsobenia sme srbskému obyvateľstvu mohli predstaviť čo najviac slovenskej kultúry. A napriek tomu, že naše krajiny sú veľmi blízke, sú zemepisne veľmi blízko, myslím si, že obe krajiny, obe strany majú čo objavovať na kultúrnom poli. Večierok spríjemnili hudobné body v prednese ženskej speváckej skupiny Slovenského kultúrneho centra Pavla Jozefa Šafárika v Novom Sade, ktorú nacvičuje Tatiana Jašková za sprievodu orchestra pod vedením maestra Ondreja Maglovského. Ján Zoričák sa narodil roku 1944 v Ždiari. Študoval na Sklárskej umelecko-priemyselnej škole v Železnom Brode a na Vysokej škole umeleckého priemyslu v Prahe. Patrí medzi najuznávanejších autorov súčasnej sklárskej tvorby a vedúce osobnosti hnutia tzv. Prizmatickej plastiky. Sklárskou tvorbou je zastúpený v umeleckých zbierkach v takmer celej Európe, v Austrálii, Japonsku, Čile, Kanade a Spojených štátoch amerických, ale najviac v takmer 20 prestížnych múzeách, galériách a umeleckých fondoch Francúzska. Tvorba tohto renomovaného slovenského umelca je k dispozícii záujemcom do 3. marca v Novosadskej Svilare. V rámci týchto zimných dní my aj naďalej pátrame po tom, ako sa robí pazovský ľudový kroj, najmä tieto plečené kapce, pančiušky, ale tu máme aj tzv. Kytky. A Katarína Fočenová je moja dnešná spolubesedníčka. Dobrý deň vám prajem. Vy ste pripravili to, čo máte urobené a teraz mi porozprávate, čo najviac robievate? Teraz najviac plečiem. To teraz, že tieto kapce za folklór sú. Všimám si, že vlastne tu máme pupčoky, tu nemáme. To je rozdiel medzi ženskými a mužskými kapcami, lebo na ženské sa kladú ešte aj tzv. Štrumpadle. No. To, aby lepšie stálo na nohách. To, aby nepadali kapce, aby noha nebola tu fodravá, aby pekne stáli. A chlapci si to nechladli? Nie. Chlapci si nohavice tam zatisnú, narichtujú tak nohavice, že by to potom drží. Tie kapce držia nohavice, aby neboli tu nohavice. Aby sa videli ružičky aj pupčoky. To, čo je pekné, to sú tie ružičky. Už sme sa rozprávali, že takáto ružová, rózavá farba je príznačná pre pazovský kroj. Takmer na všetkých máte. Používate takú Všade, farbu. Pa je to aj smutný, keď je sa žendrplavým aj zeleným, aj bielým. Ale najviac rózavá. Rózavú, aj bielu, aj žendrplavú. Aj zelenú, to som si najviac vytárala, čo vravia. Tieto ružičky, také sme už vzorky videli, keď sme nahrávali naše spoluobčianky. Tieto sa mi zdajú trošku inakšie. Aj vy si to kreslíte, alebo už viete z pamäti? Ako... Teraz už na spameť robím, tieto mužské na spameť. Ale mám písanku, len sa prvý raz, keď idem okolo, prizriem a potom minie na čím viac. Potom ružička mi sama ukazuje, čo kde má byť. A to znamená, že sú špecifické pre mužské kapce, pre ženské, či nie ružičky? Je to. Mužské nemali puke, napríklad. Tieto kakao puke nemali, mali len ako menšie ružičky. A voľa, kedy sa ani nevyplietalo z bokov, len enie sa vyplietli za mužských, ale teraz ajde. Aby bolo krajšie. Aby bolo krajšie, že by boli hrčí. Tak potom aj tie z bokov sa dávame. A voľa, keď ľaľa vidíš, to som môj múnkovi, nevedela som ešte pliesť, kúpila na pliaci, tam nín to tá šnurčička biela. Trochu je inak, ale mohlo to aj tak byť, asi keď ženy robili. No,
Načím 28 ihličkov, keď naberám 28 očkov na každú ihličku. No aj potom prejdem ešte naopak žandarplávim a potom si počnem svetlím raz okolo a potom idem dve naopak, dve na líce. A stále si rozprávam, to myslím byť skoro sama. Vlečiem aj dve naopak, dve na líce, dve naopak, dve na líce, to si stále rozprávam. To prejdem 4 raz okolo. Potom, keď idem tieto pupčoky robiť, potom si očítam 10 očkov svetlých, dve naopak, dve na líce. Potom urobím heknodľov, tu povedzi. Uh-huh. Heknodľov urobím, ako čo sa prusľake, štrikali voľakedy na pupčoke. 6 raz nahodím a prepletiem a nahodím a prepletiem cez tú svetlú, cez vlnu svetlú len. 6 raz nahodím. Aj potom urobí sa, pretiahnem a urobí sa taký pupčok. A to znamená, že keď si musíte to v sebe počítať, že na priatkách nemôžete robiť, nie, sama by musíte nemohla, byť? Nie, ja chodím susede, tuto moje Janžiky, a ona vraví, viac raz prídi. Nemôžem, lebo pretiem, myslím si sama, že by som tentoká sa nezabunila, lebo to ani párať nemôžem naspäť potom. To sa rozpustí všetko, nemôžeš viac sklopiť. Teda vidíme to, že z opačnej strany takto. Všetko, no. aj z opačnej strany vlastne vyzerá pekne, precízne urobené. No. A idem rado k poriadku. Mm-hmm. Idem nie aj tak si. Takže sa to neprepletalo na nič. A koľko vám času treba, aby ste takýto ja veľký tapec urobili? Ja aj načím čuda. Tietoka 12 dní pletím. Mm-hmm. Nie to tu zárobok nejaký. Lenže to strašne volím robiť, ale už nebudem. Slabší aj vidím. Aj tak, že ja a počom sa predávajú takéto kapce? A tak je to z mojho všetkého, z mojej lune 3000. Ale podľa toho, koľko tu načím práce vložiť? To je nenaplatené. Mm-hmm. To je nenaplatené, to len, že tak. Že chcete, a ja by, aby vlastne mohli no. tí, čo tancujú, ešte stali vo folklore ešte, nosiť. Že by mohli, no ale teraz ajde aj Svatka Potranova, počali tieto, oni si to isto vidím, že majú isté ružičky ako moje, lebo som aj im plietla za pravnúka kapce, aj oni si potom stade, aj... Teda vzorky tak. Ružičiek sú tu. To mám dve písanky. Tu máme vlastne rozličné ružičky, ale máme aj tieto olejové. Spomínali mi predošle, že sa aj s olejovým robilo, vlastne toto sa čierne s olejovými. Aj tá farba sa vraj používala voľakedy dosť čierna v našom kroji. Olejová. A olejová sa aj rekle sme nosili, aj pančuške mám olejovie, aj veľa sa, aj prusľaké. Toto sú teda smutné kapce. To sa smutne zapohráva aj tak. Robíte aj pančušky? Robím. Robila som zapravo aj pančušky, je to... Tieto kamenšie za, a tieto som teraz viesem, keď počali folklór do Belehradu, keď išli, tak sme na troje. Žandarpláve, viac mi žandarpláve hľadajú. A nebola vlna žandarpláva, keď som plietla ja tie. Potom som, akú som mala vlnu takú, tak som plietla. A ktorej farby sa najčastejšie nosili pančušky voľakedy? Boli to zelené? Mne sa dá, že vari viac bolo zelených, či? Boli na svetlie kapce, keď... Som ja bola dievka, išli z takejto kavlne. Zelenej. Zelenej, pančuške. To bola kao najhrčia dievka. E potom pozdejšie vyšlo bľado zelenie. Bľado, ešte bľadšie. To všetky dievky posle mňa, keď som ja už bola vydaná, potom všetky viac mali také bľadie zelenie. A teraz sú družka Červenská zaktevali viac žandarpláve. Tieto. To možno viac pre chlapcov. Aj pre dievčence. Aj pre dievčence. A to, čo je ešte príznačné pre pančušky, to je taký takzvaný rozmarín. To musí byť či nie vyšívané? Pa myselo byť, to bolo ako završenú potom. No. A keď nemá, môže sa nosiť? Môže. Ja mám, čo som si plietla za mňa, tak tej farbe zelenej. A som si nevyčila rozmarín. Ja reku, už stará, na čo mi je rozmarín. Tu máte tieto tzv. Kytky. Porozprávate mi o nich, či si to každá žena vedela robiť, lebo hlavne voľakedy buď si každá robila, alebo bol niekto, kto to predsa robil za peniaze, ale väčšina mi hovorili, že vedeli si robiť sami. Vedeli ženy, ale
To potom sa nezberalo tak, ako toto, čo je nazberané, ale to sa takáto čipka nazberala troška. Mne nosili džandar plave do polia a rozavie, čo ja viem. Mladie nosili a staršie potom si tak čierno, že by sa to nefúľalo veľa, že by sa nevidel. Znamená to, že táto čipka aj na rukávach, to je to rovnaké? Toto sa šňurčičke. Toto sa tieto kastúške, čo vravia, šňurčičke. No. A toto sa čipka, taká perlonová čipka, to môžeš prať aj. A to sa nejako nazberká, alebo ako sa robí? Môže niekto pod mašinu, a ja som to rukami zberala. Na dve cverničke, potom som mašinou preštepila, aj to bolo potom to. Ale tieto som si kúpila na pľaci, tu je už inakšie, to je pod mašinu, už je hrubšie. A ja som si hľadela, že by bolo drobnú. Videla som, dobre, tak som mohla, teraz už nemôžem to. Sú toto vlastne kytky. Príznačné je to, že vlastne to nenosili dievky, ale si to kladie žena, ktorá je už vydaná. Vydaná. No, voľa kedy ani to bolo záväzne. A nemali čapke, mali ručník. A potom to vlastne išlo šulkať, a čo ja viem, a takto. Ja potom prešili na tie čepce. Ľahšie je to, len položíš na hlavu a je hotovo. Kedy sa začali šiť takéto čepce? Ja som bola už vydaná. Vydaná som bola. Páno 30 rokov je to, ak nie viac, ako sa šijú tie čepce. Vy teraz máte tu nejaké kapce už, ktoré ste začali robiť? Čo teraz robíte? V ktorej ste časti? Teraz dochádzam do pete. Ešte dvoch prstov mám, aj potom petu mám robiť. Toto kapec. Aj peta je trochu inšia ako celý kapec? Peta je inakšia. Volá sa reseľovaná peta, toto je dupla, dupla, toto je dupla. A robila som aj reseľovanú, to sa tak volalo, na kerých by bolo, neviem. No, to čo je, to znamená? To je reseľovaná, to je dupla. Ale toto už slabšie vidím, tak potom ako si začnem prvú ihličku, prvý rad, potom tak do kraja. A tuto myslíš prekladať jedno naopak. A keď druhý raz ideš, dáš to, čo je na lice, to naopak a prekladáš. No mohli by sme vidieť, že ako vy to robíte a ešte 2 dní a kapce budú skončené. No. Evo, tá ruka stále tak robí. Jaké počnem, keď sa zmierim, také sadnem. To neviem, ide. Už som na kraji, už zás okolo a tak. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste sa rozdelili s nami o tieto vaše skúsenosti, že ste nám ukázali tieto prekrásne kapce, pančušky, ale aj tieto ručníky, ktoré majú, čiže čepce, ktoré majú svoje špecifické časti, najmä túto stužku. A želám, aby ste ešte uprietli veľa takýchto kapcov a pančušiek. Neviem. Už som si rozmýšľala, že nebudem veľa, nevidím. Da vidím bez naočárov, to potom bez okulárov ide chytrejšie. No, tak to pás. A my si hľada 10 a zhoci a ideš. Ale to je také pekné, ja verím, že vás práve táto krása bude lákať, aby ste robili. To ma vyplňa, to volím, evo tak, zavolila som tú robotu aj volím, ale... Roky idú, neviem. Aj nemáš ani komu to potom predať. Veríme, že folklor zotrvá ešte, napriek tomu, že čoraz je menej žien, ktoré nosia teda ľudový kroj, a že sa tieto kapce budú zjavovať, dajme na javisku alebo folklore. Bolo by pekne, keby to stálo, len neviem, či bude mať kto aj vodiť to, aj súdružka sa stará už. Budeme mať nádej, že niekto predsa len bude a že toto krásne umenie bude vlastne pretrvávať aj naďalej. Ďakujem ešte raz. Ďakujem. Maja. Teda pozreli ste si aj v tejto relácii a dozvedeli sa trošku o tom, ako vznikajú vlastne tieto prekrásne kapce a pančušky špecifické práve pre pazovský ľudový obliek. Naša spolubesedníčka dnes bola Katarína Folčinová zo Starej Pazovy.
14. február je dátum známy z viacerých dôvodov. Je to deň zamilovaných, teda deň svätého Valentína, ale aj medzinárodný deň darovania kníh, zároveň sviatok svätého Trifuna, patróna vinohradníkov. A v ten deň v Starej Pazove v galérii Miry Brdkovej v podvečerných hodinách bola otvorená výstava obrazov a sôch zaujímavého maliara zo Striemskej Mitrovice. Zlatenko Zlajo Kuzminac, vyštudovaný ekonóm a dušou veľký umelec, vystavuje v Starej Pazove po prvýkrát a jeho výstava nesie názov Kocka je hodená. Výtvarnej činnosti sa venuje od čias gymnázia a na svojom konte má viacero samostatných aj kolektívnych výstav. Je talentovaný, čo sa týka sochy. Tu sa predstavuje z 15 soch aj 10 obrazov. Obrazy sa kombinovaná technika, na plátne, na dosky, znamená, máme aj olej, aj kombinovanú techniku, aj akrylik. A čo sa týka sochy, máme klasickú skulptúru, ale máme aj sochu objekt. To môžeme vidieť z tieto práce, čo sa zavesené na múru. Zlatenko Zlaja Kuzminac je členom výtvarného združenia Dunav Zemun. Jeho túžbou je stať sa aj členom združenia výtvarných umelcov Stará Pazova, pretože obdivuje tunajšie multikultúrne prostredie a má tu mnohých blízkych ľudí. Ova galéria mi privlačila pažnju od momenta kad sam počeo da živim sa jednom vašom Banovčankom koja radi ovdje u Staroj Pazovi. I onda kad dođem ovdje imao sam vremena da sačekam, pa sam dolazio ovdje ovako kao malo dete, sam virio kroz ova stakla i posmatrao umetnike koji su ovdje izlagali. A to Kocka je bačena, to je stara izreka poznata svima. Kad je Cezar prešao Rubikon, tako sam i ja prešao granicu civilnog, prešao sam u svet umetnika. I otuda Kocka je bačena, to je jedna univerzalna izreka koja oslikava mene u stvari. Ja sam odlučan kad negde krenem, znači spreman sam da pređem i reku Rubikon i da pređem granice Mitrovice, Stare Pazove i to ovako umetnički. Marián Karavla pracuje ako odborný spolupracovník pre výtvarné umenie Strediska kultúry Stará Pazova a okrem toho, že spolu organizuje výstavy ostatných umelcov, je aj akademický maliar s nezameniteľným rukopisom. Keď som začal 2017. roku robiť novú geometrickú abstrakciu, aj trošku som sa dal do takého minimalizmu, tak to teraz pokračujem. Dosť som robil na digitálnom printe, teda ako grafiky, otlačke, tak teraz máme v pláne, možno som už aj raz aj povedal, že Bačka Palanka je destinácia, kde by som mal výstavu tam niekde na jar, možno apríli alebo v máji. Keď pracujem, znamená, musím mať hudbu. Hudba je jedna. Nejaká inšpirácia, ktorá môže prísť ten deň alebo predtým, deň predtým, to je druhá vec, a aj tretia vec je láska k tomu, čo tvorím. S láskou boli vytvorené aj diela, ktoré si návštevníci v rámci výstavy Kocka je hodená môžu pozrieť do 2. marca. Janko Majorský je mladým vinohradníkom a vinárom zo Starej Pazovy. My sme ho navštívili práve v jeho pivnici. Janko Majorský je jeden z najmladších staropazovských vinárov. Obrába necelé 2 hektáre viniča, z ktorého má 5 druhov vína. Muškát moravský, chardonnay, morava, ružové a červené a hovorí, že je veľa práce tak vo vinici, ako aj v pivnici. Jeho prvá oberačka bola v roku 2011, ale vážnejšie sa začal zaoberať vinohradníctvom pred 5 rokmi, keď zasadil svoj vlastný vinohrad a zvolil si odrodu Morava. To je odroda Morava, to je odroda naša, srbská, ktorá je vytvorená v Sremských Karlovcach. Takže ju som si vybral ako prvú a 2018 sme vysadili ešte trošku menej od hektára a pol nové vinice. Koľko je tu uhrnie plochy potom pod viničom? Pa, trochu menej od 2 hektára. Ty si vlastne zdedil rodinný vinič, alebo? Áno, no to je najstaršia vinica, ktorú sme, ak poviem, bohužiaľ vybrali tejto jeseni, lebo sadíme novú zase zväčšujeme zásad Moravy. Takže tá viniča bola ešte od môjho pradedu. Takže som ja, môžem povedať, štvrtá generácia na tie isté plochy, ktorá bude sadiť teraz novú vinicu.
A ktoré odrody boli v tej starej vinici? Mm-hmm. A prečo teraz Morava? Pa te starej asi že boli slanka menka, bola ljemenka, a mi zda sami, že bol to frankovka. Frankovka, no to sme vybrali. Takže sadíme teraz Moravu, tu, kde nám je, tam, kde nám je tá stará vinič, tam je aj, máme napojme vikendicu. Takže tam sadíme Moravu, za to, že sa Morava nemusí chrániť chemicky. Takže chceme mať, tam, kde nám je vikendica, by bola iba vinič, ktorý sa neprská. Tá Morava je pre víno, alebo je to vlastne stolný odrod? To je vínska odroda. To je nová odroda, vytvorená v 2011, je priznatá sorta. Ona je zaujímavá, že sa nemusí striekať, že je ona odolná voči chorobám. Staré odrody, ako bola voľakedy slanka menka, sa už málo pestujú a Janko chce vyskúšať iné. Myslíme si, že je to lepšie odrody, ako čo je slanka menka. Lepšie pre víno. A nie je ona príznačná pre toto prostredie, pre slankamenské vinohrady, či nie? Možno, že aj je, ale ja som si vybral inú cestu, chcem nejaké nové odrody, ako čo je tá Morava, ako čo je muškat moravský, ktorú som prvý raz ochutnal v 2017, keď som bol Češký na nejakom festivale vína. Tam som to ich nová odroda, takže som ju sa mi zapáčila, chcel som aj ju doniesť, takže ja som prvý v Srbsku, ktorý má tú odrodu, veľmi je zaujímavá. Chcem nejaké nové odrody, nie slanky menku. Myslím, že je to veľa lepšie. Kvalitnejšie pre víno. Chceš to skúšať. A teraz mi povedz, koľko je práce v tej vinici a koľko často musíš tam chodívať? Pa ja ešte naveky pracujem. Ja pracujem vo firme, takže absolútne každý víkend. Aj posle ja robím iba doplňa, takže pának pojem možno 4 raz do týždňa, až že musím ísť cez ľetom. 4 raz do týždňa do Viniči. Kedy začínajú práce? Už by teraz sa malo ísť? Pa už by sa malo ísť, by sa malo počať strihať vinicu, posle bude načím ostriekať pre začiatku vegetácii a tak ďalej. Inak pojeme koncom apríla, počiatku maja už bol načím vyplieť, pa posle sa ide stále strieka, kosí sa tráva a tak ďalej. Takže inak pojeme, intenzívna práca je od koncom apríla až do augusta. To by sa mohlo byť vlastne každý deň loveníči, koľko je to práca. Teda stále je práce. Ja tu vidím, tento deň na ozdobu stojí, sú drevení a víno teraz býva v týchto nových. Aké sú to súdy? A vlastne 1, 2, 3, 4, to som spočítala 5, teda veľkých. Teda víno je tu na uskladnené. Áno, pa drevené už nepoužívame. Máme ich pláne používať pre červené víno. A pre biele a rúžové ľahšie nám je tieto používať. Myslíme, že ani biele víno ani nejde do drevených súdov, takže koristíme tieto inox súdy a súdy z medicínskej plastiky. Tuda vidíme, koľko vína je to, tak? Áno. Prečo sú dobré tieto súdy? Pa tie súdy sú lepšie, že sa ľahšie sa umijú. Menej priestora zauzimajú, takže sa oni úzke a vysoké. Takže v tomto priestore sa môže veľa viac držať vína, ako keď sú drevené. Mm-hmm. Takže tento je 1000 litrový, tento je 500. Tie miestnosti máme súdy od 2 od 1500, od 1000 litrov. Takže môžeme na menšej kvadratúre mať veľa viacej vína ako drevených. A drevené súdy máme plne používať, to iba len pre hotové, červené. Aby tie drevené súdy, dubové súdy, dali ešte nejaké arómy. Tam je ktorý druh vína? Porozprávaj, predstav mi, čo máš. Tu nám je červené, tu máme rúžové, tam máme Moravu, Chardonnay, ešte jednom súde Moravu, ešte jednom súde Chardonnay, tu máme rúžové. Tá druhá miestnosť nám je iba pre fermentáciu. Ktorý je tvoj favorit? Môj favorit je toto červené víno, ktoré vám naliem. To je ktorý odrod hrozné? Tu je to 3 odrody. 60% je to Cabernet Franc, 30% Merlot a 10% Frankovky.
Keď sa vinica poberá, koľko je potom práce, aby sme prišli po túto chvíľu, že si nalejeme víno do pohára? Úpa, je to dosť práci. Od samej oberačky kým sa spraví víno, je to dosť práci. Znači, máme daraľovania, máme táloženia, máme fermentáciu posle, ktorú máme môžeme skontrolovať temperatúru, čo je veľmi, veľmi bitno pre víno, zvlášť pre biele a ružové. Tie vína sa musia chladiť na nejakých 12 stupňov, aby sme zamerkovali tie aromy, vôňu a tak ďalej. Znači, nie sú to už také amatérske vína, trudíme sa, aby to bolo, povieme, a poluprofesionálne, čo viacej, aby sme mali tú technológiu, z ktorou dostaneme to najlepšie víno, čo môžeme. Takže víno chladíme. Tie súdy pre fermentáciu majú duplý plášť alebo nejakú špirálu, ktorá je z inoxu, ktorá direktno chladí víno. Takže tie vína sú chladené pri fermentácii, aby sme dostali lepšie arómy a voňu. Čo znamená, že tu, v tejto pivnici, musí byť teplota stále rovnaká? Alebo podobná? Podobná. No, pri fermentácii to ešte my počneme oberať ešte v auguste, ešte je teplo, ale víno môžeme chladiť, takže víno vrie na nejakých 12 stupňov, posle už musíme chladiť, lebo bez chladenia tejto pivnici bude nejakých 20 a my to musíme spustiť na minimum 15 stupňov. Víno sa robilo voľakedy inak ako teraz. Počúvaš si svojho možno otca, počúval si možno dedu, alebo sa poradíš s odborníkmi? Pa, ich viacej, ich skúsenosť mi viac mi je veľmi vzácna v samom vinohrade. Lebo vinohrade veľa viac značím skúsenosti, lebo z roka na rok sa aj menej obdobie, myslím, tento počasie a tak ďalej. A to sa iba rokami môže mať tú skúsenosť v pivnici. To je samé výrobe vína. Tu konsultujem sa s technológom Majou Spasic, s sommelierom Željkom Bohincom, s ktorým mám veľmi, veľmi dobrú spoluprácu. S kým sa veľmi často aj počujem, aj vám ochutnáva vína na samom počiatku, fermentácii a tak ďalej. Takže mám do spolupráci aj s ľuďmi, ktorí sa bavia profesionálne s výrobou vína. Od vinice do pivnice a potom medzi zákazníkov, čiže na stôl, do pohára. Kde vlastne predávaš svoje vína, ktoré sa najčastejšie hľadajú, ktoré najčastejšie a najrýchlejšie predáš? Pa, vína predávam iba na dome. Ľudia pazujú, už myslím, že ja si predávam nejakých 5-6 rokov, takže ma ľudia už dosť poznajú. Už mám dosť stálnych zákazníkov, čiže kupcov. Takže každý má svoju odrodu, ktorá sa im najviac ľúbi, takže idem Morava, Chardonnay, podjednako všetko ide dobre. Nemôžem povedať, ktorý je favorit. No, proste všetko ide jednako. Keď by si nebol zamestnaný a chcel vyživiť rodinu z tejto práce, sa to môže? Pomôže sa, ale myslela by sa zväčšiť aj výroba, aj viacej vinici. Takže by to možno myslel prejsť ponad nejakých 15 000 litrov. Kým ja mám teraz vysadenú vinicu, no teraz prvý raz mi rodila tá veľká vinica. Takže ona nie je ešte na 100% rodu, no keď bude nejakých možno nejakých 6-7 000 litrov, s tým, že na idúcu jar máme ešte pláne dosadiť ten muškat moravský, ktorý som nevysadil, lebo som nevedel, ako bude tu u nás, lebo je to ťažká odroda. Takže nechcel som veľa, vidím, že sa to veľmi pekne pokázalo aj vo samej vinici, aj pivnici, že už nejakým ľuďom obľúbené víno, takže si to ešte zväčším na jar do nejakých možno 10 000 a denní znak pojeme, čo by možno by to bolo dovolené nejakých 9 000 litrov. Ale myslím, že aj to bude málo, aby človek mohol iba sa s tým baviť, takže budeme vidieť, akže to bude
male tih 9000, 8000 litrov. Someljer Željko Bohinc sleduje vinareň majorský od samého začiatku a po počiatočníckých skúmaniach postupne sa výroba vína stáva vážnou záľubou. Vína koja vinareň majorský radi trenutno, mogu možda, u početku su to bila uglavnom bela vina i roze. Janko nikako nije išao ka crveni vini, a možemo kažemo da je ovo prva ili druga berba tek sa crvenim vinima, istražuje se u tom smislu. Tako da možemo da kažemo da ove godine, da je ova godina nekako proizašla u najzreliju do sada, gde ima pet etiketa, gde su svih pet vina jako dobri i jednostavno vina se prate od samog početka, vino se posle fermentacije menja, svaki mjesec, svaki drugi mjesec je drugačije, ali ovo u kom smeru i do sada, ovo je nešto što treba da podržimo i što treba da probamo svi. Všetky vína hodnotí ako dobré. Zanimljivo je kod Chardonnaya što ima udeo palave koji daje neku posebnu notu, poseban miris aromatiku, odličan odnos šećera i kiselina. Znači možemo kažemo da je ovo vino polusuvo za sve ljubitelje vina koji vole malo sladunjavije vina, Chardonnay je idealan izbor. Muškat moravski sorta koja kod nas nema mnogo, to jest mislim da je nema uopšte. Cijela porodica muskata je veoma zanimljiva, uvek u sezoni leta dopadljiva, kada se lepo ohlade ta vina, jako su pitka i lepa za piće. Morava kao sorta koja tek treba da se pokaže i koja tek treba da pokaže svoje pravo lice. Nema je puno u Srbiji, svega 5 do 6 morava. Veoma je u vinogradu teška za rad, iako se ne tretira nikakvim sredstvima. Može da bude u nekoj godini daje fantastične rezultate, druge godine da bude smanjen prinos, teška godina da bukvalno da ne da ništa. Roze je ove godine jako lep, sa aromama jagode, gde što mu Merlo daje, Cabernet Franc daje blagu pikantnost, Frankovka eleganciju i crveno vino koje je kopaža Cabernet Franc, Merloa i Frankovke, izuzetno mlado, potentno, taninsko, obojeno vino koje tek treba da pokaže i očekujemo od njega možda i najviše od svega. Opet šta je jedan veliki iskorak u proizvodnji i samoj prodaji vina je flaširanje vina, to jest pakovanje u buteljke, gde se opet vino podiže na jedan viši nivo i samo uživanje je kod konzumenta veće. Su mlade vina, takže od vani njema menič, ljubo mi izmem do obično do jari už vi predali šetke, najveće vi predamo šetke vina do jari, troha si ja dam do svojho arhivu, ako tu jeste dole. Takže to su všetko mlade vina. O tom, aká je kvalita tvojich vín, určite, že svedčia aj tieto odmeny, tieto poháre, ktoré sú tu na podujačiach, ako sú koštovky vína v Starej Pazove, najmä získaval si obyčajne prvé miesta, ak si dobre pamätám, pre biele vína. Či si sa ešte niekde zúčastnil nejakej súťaže a porozprávať nám trochu o týchto odmenách? Moje najväčšia odmena mi je na Fruškogorskom sajme, ktorá bola v Indii. Tam som bol absolútny šampión z moje víno Morava. To znamená, že bolo najlepšie biele víno a najlepšie víno na celom sajme. Čo znamená, že bolo najlepšie od červených všetkých aj rúžových, kde na tom samom sajme boli veľa raz väčšie vinárie, známšie, takže mi to mi veľa značilo. To je možno aj doteraz najväčšia odmena, čo mám. Nasledovnej jari plánuje Janko Majorský zasadiť nové sadenice muškátu moravského, ktorému vyhovujú podmienky v slankamenských vinohradoch a aj víno z neho je už teraz mnohým obľúbené. Za teraz zostáva vinohrad jeho záľubou, ktorej sa vážne venuje a aj naďalej sa chce zdokonaľovať, lebo cieľom mu je, aby hlavnou reklamou pre vináreň Majorský bola kvalita vín. V pokračovaní nášho vysielania sa venujeme ovocinárstvu. Orezávanie stromkov je jednou z hlavných podmienok na úspešnú sezónu v ovocnom sade. Teda tým nedostávame iba plodnejší strom, ale aj dlhoročnejší. A práve o tom je nasledovný príspevok. Nie je tajomstvom, že broskyne patria medzi najnáročnejšie ovocné stromy, aké sa u nás pestujú. Viac pozornosti vzbudzuje najmä ich rez, ktorý vyžaduje špecifický postup.
Pre jeho zvládnutie je takisto kľúčové správne načasovanie, od ktorého závisí nielen vzhľad, ale aj zdravotný stav celej dreviny. Začal som strihať broskyne pred takým týždňom, keď sa troška už oteplilo, keď sa dalo zísť. No, nenačím to strihať, keď je veľká zima, keď je mráz, keď je hmla, keď dažde padajú, tedy to neprajne vplýva na stromky. A predsa aj my sme tu živí ľudia, ani nám nevyhovuje, keď je zima. Keď by sme to strihali, keď je mráz, tak sa tu robí tá nekróza a môže stromík začať tam hniť. A najlepšie je, aby sa to robilo po takomto čase, inak sa tá rana čím dřív zasuší. Bola taká teplejšia zima a v čaši prišiel teplý čas. Ako to vplyvalo na stromíky? No, koľko vidím, zateraz je to všetko dobre. Nevymrzlo nič. A dúfam, že neprídu tie pozdné mrazy, že nebude to potom problém tam bude, kde v marci, aby nám to zničilo úrodu. Čo sa týka škodcov a chorôb? No, škodcov zateraz som nezbadal nejakých, ale choroby... Raz som urobil postrek, ten zimný, no tak ešte raz budem striekať možno o pár dní a potom už ďalej ide tá taká ochrana časová, ako vyžaduje. Hlavným cieľom jarného rezu býva úprava rozmerov koruny, ktorou sa formuje ďalší rast vitálnych plodonosných konárikov, čo je predpokladom bohatej úrody. K tomuto rezu je dôležité pristúpiť pred pučaním. Každý ovocinár má svoj vlastný spôsob orezávania, ale podstatné je v strede stroma ponechať na dostač miesta a svetla na vývin plodov. Za každým stromkom, keď idem strihať, tak si nožnice zmočím do alkoholu, aby som dezinfikoval nožnice, aby som nepriniesol chorobu, ak náhodou nejaká choroba je to na predošlom stromíku, aby som nepriniesol na tento stromík. Rigorózne sa musí strihať. Nesmie na srdce bolieť, lebo broskyňa, ak by sa neostrihala takto veľmi, tak potom zahusne a nebolo by ani halúskov, ani plodov. Koľko tej hlavnej halúzy teraz, koľko nechávate, zostrihávate, koľko blízu? To vidím, ak má nádejné puke za nasledovnú halúsku, tak trošku ďalej, ak nemá, tak potom čím bližšie hlavnej tej taká halúzy, ono si potom na idúci rok pustí znovu. A to sa tam už vie, kde budú asi listy, kde budú plody? Áno, vie sa, kde budú listy, kde budú plody. Aj nesmie sa nahať zase veľa halúskov, aj najkrajšie halúsky, takéto halúsky, ktoré sa, čo sa povie, mešovita rodná grančica, na nie sa naháva, pretože má tu taká aj veľa pukov a má aj že listy a tieto, takéto hrubšie halúske, oni majú potom potenciál vypustiť halúsky a sa na ňom rastie do výšky a to nám nenačím. Nesmíme veľa ani halúskov ponechať, aby sme mali taký prehľad, že na každej halúske, keby sme mali ten 1 kg broskyň, tak 40-50 halúskov, keď si naháme, to je maximum, aby ten stromík aj pekne vyzeral a aby doniesol vrod. Náš spolubesedník hovorí, že je najlepšie, keď je na jednej halúzi 4 až 5 plodov, čiže asi 1 kg. V lani bola úroda veľmi dobrá a 1 kg broskyň stal 100 dinárov. Ovocinári dúfajú, že taká prajná situácia sa zopakuje aj tejto sezóny.
Aj naďalej sledujete reláciu S vami a pre vás a teraz nasleduje náboženská tematika. Aj naďalej v kostole prebiehajú práce na vnútornej úprave, takže všetky aktivity sa konajú vo farskom úrade. Nedeľné služby Božie prebiehajú o 10. hodine a o 15. hodine 30. minúte. Biblická hodina vo štvrtok o 18. hodine, ranné modlitby v útorok a piatok o 8. Mládež sa stretáva v sobotu o 19. hodine a konfirmanti v sobotu o 10. V pokračovaní teraz slovo bude mať Miroslav Poničan, kaplán zo Selenče. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Milí bratia, milé sestry, slová písma svätého nachádzame napísané v liste Židom v 9. kapitole vo verši 11. takto. Ale keď prišiel Kristus, veľkňaz budúcich hodnôt, vošiel raz navždy do svätyne cez väčší a dokonalejší stánok, nie rukou urobený, to jest nie z tohto stvoreného sveta. Amen. Milí bratia, milé sestry, prečítaný biblický text môžeme stotožniť so slovným spojením nebeská liturgia. Odznieva to v našich ušiach tak slávnostne, cítiť tú mohutnosť slov a široké pohľady našich predstav, ktoré sa vynárajú pri vyslovení tohto spojenia. Nebeská liturgia na čele s veľkňazom, ktorý je sám Ježiš Kristus, sa odohráva na mieste, ktoré nemôžeme vtesnať do pozemských hraníc. Ide tu o nebeskú svätyňu. Svätyňu, ktorá v mnohých veciach kontrastuje s pozemskou. Svätyňu, do ktorej Ježiš vchádza raz a navždy. Nie každý rok, ako je to v židovskej tradícii. On vchádza raz a obetuje seba samého. Svoju nevinnú, nepoškvrnenú krv. Nie krv živočíchov. Večnú platnosť diela Kristovej obete utvárajú práve tieto momenty, v ktorých sa Kristova obeť odlišuje od obete v chráme Jeruzalemskom. On vykonal to, čo pozemský kňaz nemohol. Obetoval sa a postavil základy budúcich hodnot. Ježiš ako veľkňaz má na starosti hodnoty, ktoré nepatria k bežným ľudským hodnotám. Sú to hodnoty večnosti, predstavené ako večné dedičstvo, na ktorom bude mať podiel každý, kto otvorí srdce pre Pána. Keď sa hlbšie ponoríme do textu, tak môžeme vidieť obraz, ktorý prezrádza Golgotu s krížom, na ktorom visí obetovaný Ježiš. List Židom opisuje práve tú krv ako nejaký prostriedok, ktorý nás dokáže očistiť. Má silu očistiť nám svedomie od mŕtvych skutkov, aby sme slúžili živému Bohu. Práve tu sa prejavuje to veľkňažské dielo Ježiša Krista, ktorý nám poukázal, že je prostredníkom novej zmluvy. On je ten, ktorý dovádza človeka do nového pomeru s Bohom. Ak predtým bol Boh chladný
a mrzutý, ako bola predstava v starej zmluve, tak v Kristu sa javí Boh ako milostivý a dobrotivý. Nová zmluva sa stala skutočnosťou, a to práve v jeho smrti za človeka. V ňom nastal nový vek, budovaný na iných hodnotách. Nastal vek zblíženia s Bohom, lebo tí, čo boli povolaní, majú už nielen zasľúbenie, ale aj vyplnenie zasľúbení. A preto, bratia a sestry, máme ďakovať Bohu za tento nesmierne veľký dar Božieho slova, ktorý nám prezrádza tajnosti nášho bytia, ktorý nás uisťuje a ubezpečuje v našich životoch. Dar Božieho slova môžeme si predstaviť ako nebeskú lampu, ktorá nám vrhá svetlo na naše chodníky, aby sme bezpečne mohli kráčať po nich k nášmu vykupiteľovi a spasiteľovi Ježišovi Kristovi. Amen. Pomodlíme sa. Spasiteľ náš, Pane Ježiši Kriste, Tvoje slovo je dobrým smerom večného života. Preto prosíme, priprav si srdcia naše mocou svojho Svätého Ducha, aby boli vhodnou pôdou na jeho prijatie. Nech Tvoje slovo v nás zakorenené prináša požehnané ovocie viery, ktorá hory prenáša, ovocie lásky, ktorá všetko trpezlivo znáša, ovocie živej, nevednúcej nádeje, ktorá dosahuje spasenie. Uspôsob nás, aby sme na roli Tvojho kráľovstva verne pracovali, s neunavným nadšením a horlivosťou svoje poslanie konali a úžitok prinášali Tebe na česť a slávu na veky vekov. Amen. Pomaličky sa blížime ku koncu dnešného vysielania. Dnes je teda 20. februára a je to Svetový deň sociálnej spravodlivosti. Venovaný je sociálnej spravodlivosti, boju proti chudobe, podpore plnej zamestnanosti, dôstojnej práci, rovnosti a spravodlivým podmienkam zamestnancov a v neposlednom rade dodržiavaniu ľudských práv a slobôd. Zajtra je Medzinárodný deň materského jazyka. Cieľom toho je pripomenutie, poznávanie a precvičovanie materských jazykov po celom svete. A zajtra je aj Medzinárodný deň turistických sprievodcov. Jeho cieľom je nielen propagácia práce turistických sprievodcov, ale aj poskytnutie príležitostí pre domácich i zahraničných návštevníkov zúčastniť sa bezplatných prehliadok historického centra mesta, spoznať sa kultúrne a architektonické pamätihodnosti mesta. V každom meste sa vlastne nájde niečo, čo je zaujímavé pre turistov. O tom hovoria aj v turistickej organizácii obce Stará Pazova. A v niektorých nasledovných našich vysielaniach venujeme pozornosť práve aj tejto tematike. Možno si vy práve teraz popoludní zvolíte chvíľu na prechádzku a na obchôdzku mesta, v ktorom sa dá niečo pekné vidieť. Najmä sú to pamätihodnosti, ako sú napríklad kostoly a tiež aj spomienkový dom Janka Čmelíka. Je to iba niečo z turistickej ponuky Staropazovskej obce.
Na dnes toľko v tomto vysielaní. Pripravujeme nové obsahy a tešíme sa na nové stretnutie na budúci týždeň, presne v nedeľu o 13. Dovtedy všetko dobré vám prajeme. Dovidenia.